Poďme sa spolu ponoriť do jedného z najsilnejších a povedzme si úprimne aj najznepokojivejších príbehov slovenskej literatúry. Je to Maco Mlieč od Jozefa Gregora Tajovského. Príbeh, ktorý na prvý pohľad rozpráva o živote v službe, no v skutočnosti kladie jednu veľmi nepríjemnú otázku. Aká je naozajstná cena celoživotnej lojality? A presne táto jedna veta, to je kľúč k celému Macovmu svetu. Pre neho úspech neznamená majetok alebo peniaze. Vôbec nie. Vrcholom všetkého je istota. Istota, že sa o neho na staré kolena niekto postará a že ho dôstojne pochovajú. A práve táto viera je základom jeho, na prvý pohľad, až nepochopiteľnej spokojnosti. Takže, život v službe. Aby sme naozaj pochopili, ako Mačo rozmýšľal, musíme sa pozrieť na jeho životnú púť. Bola to cesta, ktorá bola od začiatku až do konca definovaná oddanosťou jednému pánovi, jednému gazdovi. Celý Macov život sa dá vlastne odsledovať cez prácu, ktorú robil. A je to taký smutný zostup. Každá ďalšia práca je vlastne krokom nižšie na rebríčku, pretože telo už jednoducho nevládze po 10 ročiach driny. A čo je na tom najzaujímavejšie, je ten ostrý kontrast medzi tým, ako Maco fyzicky chradne a tým, ako jeho pán naopak bohatí. A tento kontrast je priak do očí bijúci. Je to, ako by ich tela rozprávali dva úplne odlišné príbehy. Macovo telo je doslova mapa jeho celoživotnej práce. A gazdovo, to je zase zrkadlom blahobytu, ktorý, povedzme si na rovinu, bol postavený na práci ľudí, ako bol Maco. Odmena sluhu. Takže, logická otázka znie, čo za túto celoživotnú oddanosť vlastne dostal? No, keď sa ho na to opýtali, jeho odpoveď bola jemne povedané prekvapivá. Takže, peniaze? Vôbec žiadne. Maco nikdy nedostal mzdu. Jeho výplata, ak to tak môžeme nazvať, bola vlastne neformálna dohoda. Jedlo, strecha nad hlavou, tabak, zápalky a pohár pálenky denne. No, to najdôležitejšie zo všetkého bol ten prísľub starostlivosti a slušného pohrebu. V podstate bol tak úplne závislý od gazdovej dobrej vôle. A pre Maka toto nebolo vykorisťovanie. Vôbec nie. Pre neho to bola obrovská česť. Vnímal to ako potvrdenie svojej hodnoty, ako niečo, čo si za tie roky vernej služby poctivo zaslúžil. Dôkaz, že je nenahraditeľný. Nevyslovený pakt. Lenže ako roky plynuli, Maco sa stával coraz, neviditeľnejším. Bol skôr súčasťou inventáru statku, než človekom. A táto jeho tichá dohoda s gazdom mala samozrejme obrovský dopad aj na jeho vzťahy s ostatnými ľuďmi. Pre svoj vzhľad sa stal ľahkým terčom posmechu. A tak nejako rezignoval. Vzdal sa myšlienky na manželstvo a postupne sa začal čoraz viac zanedbávať, čo samozrejme len prilialo olej do ohňa a stal sa vďačným terčom pre notára a ostatných. Zašlo to až tak ďaleko, že ostatní sluhovia s ním jednoducho odmietli jesť z jednej misky. A toto poníženie ho v podstate úplne vytlačilo zo spoločnosti. Jeho jediným svetom, jediným útočiskom sa definitívne stala maštal. Konečné zúčtovanie. Blížime sa ku koncu. Počas svojej poslednej zimy je Mako už chorý, slabý a vtedy, po všetkých tých rokov služby, ktorá nikdy nebola presne vyčíslená, mu napadne jedna, priam desivá myšlienka. Presne tento strach, ten pocit, že možno si to všetko ani nezaslúžil. Že gazdovi stále niečo dlhuje. A táto myšlienka ho úplne pohltí. Je presvedčený, že nemôže v pokoji zomrieť, kým si nevyrovná účty. A tak sa odohrá táto neuveriteľne silná scéna. Maco sa doslova dovlečie z maštale za gazdom a žiada ho o zúčtovanie, celý čas v strachu, aký veľký bude jeho dlh. A potom príde ten šok. Gazda mu povie, že nielen, že nič nedlhuje, ale že on, gazda, dlhuje Macovi 13 zlatých. A Macova reakcia? Peniaze nechce, absolútne ho nezaujímajú. Jediné, čo chce, je s obrovskou úľavou ten prísľub slušného pohrebu. O nič inému nejde, len zomrieť s cťou. A táto prosba, tá odhaľuje úplne všetko. Je to jeho najhlbšia túžba, aby nebol pochovaný ako pes, ale aby bol uznaný ako človek. Ako človek, ktorý si svoju hodnotu poctivo odrobil. A hoci ho gazda uisťuje, že je človek ako každý iný, je v tom cíti takú trpkosť. Pre niekoho, kto celý život žil v podstate v ponížení, prichádzajú tieto slová až príliš neskoro. Drahý pohreb. Hneď na druhý deň ráno nájdu Maca mŕtvého. V tej studenej maštali pri teliatkách. A práve tu, na samom konci,
príbeh odhalí svoju poslednú a asi najtrpkejšiu pravdu. Gazda naozaj splní svoj sľub. A ako? Vystrojí Macový pohreb, o akom sa mu ani nesnívalo. Krásny pohreb. S kňazom, s pohrebnou rečou, s poriadnou truhlou, na ktorej je Macovo meno. A celá dedina, tá je dojatá. Všetci chvália Gazdovú nesmiernu dobrotu a štedrosť. Ale, je tu to ale. Ostatní sluhovia, tí, čo s ním pracovali, si medzi sebou šepkajú. A v tej jednej vete je vlastne celý verdikt. Oni jediní vedeli pravdu. Že ten veľkolepý pohreb, to nebol dar z dobroty srdca. Bola to len dávno oneskorená splátka za celý život neplatenej drini. A to nás privádza k záverečnej otázke, pretože príbeh Maca Mlieča nie je len nejaká historická sonda, je desivo aktuálny. Núti nás zamyslieť sa, koho práca je neviditeľná a nedocenená aj dnes. Kto sú tí novodobí macovia mliečovia, ktorí svojou prácou budujú bohatstvo iných, zatiaľ čo oni sami ostávajú, kde si na okraji zabudnutí?